Matúš najskôr na to skončilo, nakoniec prvá nešťastne. Čo k tomu sa dá povedať? Tak určite nešťastne, lebo zápas, ktorý v podstate mal skončiť 4-0, nikto nemôže povedať, že nie, skončí 1-1. Máme obrovské tutovky. Prvý polčas sme dali gól až do šatne, už predtým mohlo byť 2-0 a trápime sa v tom zakončení. To nie sú šance, že strieľame spoza 16-ky a minieme, ale to sú šance v 5-ke, na 11-ke. My to nevieme premieňať. Ani len netrafíme bránu. Čiže to je tragédia v tej ofenzíve, ako nakladáme s tými šancami a to nás stojí body, ktoré neskutočne potrebujeme. Mhm. Nakoniec sa po tvojej prihrávke, myslím, padol prvý gól. Ako si ho vnímal? Dával som tam tie centre často. Pánovičom ste boli aj nejak tak dohodnuté, alebo vie, že tam chodí, alebo... Sú to princípové veci, v podstate ten streďak tam má vždy nabiehať. Ja viem, že ich tam mám hľadať, či už to ide na prvú žrť, alebo potom na tú druhú. Výborne tam nabehol, zakončil a bol to výborný gol do šatne, ktorý nám pomohol. Druhý polčas taktiež boli nejaké šance, ale nestačilo to zase. Čo ste si hovorili v polčase, keď vyhrávali ste 1-0, ale ako si sám povedal, veľa šanci ste zahodili? Tak v polčase jednoznačne sme si povedali, že musíme tam pokračovať, musíme pokračovať v tom vysokom pressingu, vyvíjať tlak na ich defenzívu, čo sa nám myslím aj darilo, potom sme odišli, neviem či silovo, alebo čo sa tam stalo a vlastne už potom ten záver zápasu už bol taký bez šance vlastne až na ten priamikov v poslednej minúte. Mm-hmm. Prišlo tam možno aj k nejakému uspokojeniu už po tom vedení, keď Podbrezová bola prakticky bez zuba dlhý čas? Ťažko povedať, či k uspokojeniu. My nemôžeme byť spokojní nikdy. Aj už v duplom nie je za stavu 1-0, keď vieme, aké máme problémy v tejto sezóne, že jedna vec je, že dávame malé gólov, druhá vec je, že nevieme udržať nulu. A dneska sa to opäť potvrdilo, u nás nemôže prísť nikdy uspokojenie, momentálne sme vzadu v tabulke a potrebujeme body a dneska nám zase ušli. Skončili ste na 10. priečke, aké budú ambície do tej nadstavby? Vždy je šanca hrať o Európu, môžeme skončiť 7, čiže musíme sa pozrieť dopredu, ale nemôžeme byť taktiež naivní, musíme pozerať aj za seba na tými skalica, aby sme sa vyhli týmto bojom o záchranu. A hneď od začiatku musíme do tej nastavby vletiť, aby sme získali nejaké body a to bude najdôležitejšie. S tým zatiaľ 10. miestom ste spokojní, alebo ako hodnotíte tú dlhodobú časť? Nespokojný, s týmto nemôže byť nikto spokojný. 10. miesto v Trenčíne, myslím si, že nie je spokojnosť. Trenčín chce byť vyššie v tabulke, aj my chceme byť vyššie v tabulke a nepodarilo sa to. Ďalšiu sezónu ideme hrať o záchranu a musíme vyhrávať. Kde vy vidíte tie príčiny, že to je ďalšia neúspešná sezóna kvázi? Keby ich vidíme, tak asi by sme to neopakovali rok čo rok. Musíme sa z toho vyhrábať nejak. Musíme sa zomknúť aj kabína. Musí to začať nejak fungovať. Nejak, nevieme.